Aký bol život za hradbami stredovekého mesta? A ako sa hodovalo, keď v Bratislave korunovali kráľov a kráľovné? Dunaj predstavoval naozaj takú stredovekú autostrádu, po ktorej prichádzali ľudia, obchod, idei. Moderátor Ľubomír Bajaník sa bude rozprávať s renomovanými odborníkmi o tom, ako sa naprieč storočiami vyvíjala naša metropola. Sledujte tému Bratislava – zlaté časy mesta v premiére diskusnej relácie o histórii SK Dejiny v pondelok o 21.40 na Dvojke.